To už mám ísť? Však jasné hovor. Dobre, tak to bude strih, hej. Dobre, takže čaute, ja som Peťo. Čaute, ja som Paťo. A nazdar, tu je aj David. Tak my vás chceme privítať pri tomto našom takom maličkom podcaste, ktorý sme už avizovali. A samozrejme, zišli sme sa tu všetci traja, aj keď sme najprv hovorili, že by sme mali natáčať iba ja a Peťo. Ale máme tu jedného špeciálneho hostia, ktorým je Paťo. No a tým už chceme aj reagovať na jednu otázku, ktorá bola v plene, že čo je s Paťom. Paťo je živý, zdravý, je tu s nami. Že, Paťo? Áno, presne tak. No tak, no, začneme asi nie s otázkami. Čo vy na to? Jasné. No, No tak ideme na tú prvú. Jak sa máte? Pýta sa Tom Žízek. Tak, jak sa máte, chalani? Mal som sa aj lepšie, horšie, takže tak. Čo ti poviem? Jak sa máte vy? No daj, Paťo, lebo no ja celkom pohod. Prečo? Jak? Čo jak? Ste pili? Pili ste, alebo čo? Nie, ja ešte práve chrumám tu jeden cukrík, tak hovorte vy. Jak sa máte ešte? Svinské hašorky. Dobre, takže, no takže ja sa mám super, hej, on sa má v poho a David má cukrík. Počkaj. Dobre, No. Ja mám cukrík, mal som cukrík a mám sa výborne, pretože začínam s rôznymi projektami teraz, škola ide celkom v pohode. A stránke Green Day sa darí, takže som rád. Dobre, takže druhá otázka bola od Saši Mariščakovej. Nemusíš hovoriť prezviska Saša Krsné. Jasné. Takže ako ste sa stali idiotmi? No, oni dvaja sú idioti, hej? Ja som v pohode. Takže ako ste sa stali idiotmi? Tak toto si nemal, to si vybavíme. Jasné, v pohode. Kedy zajtra? Tak je pri stánku. Kamo, hneď teraz po podcaste. Čakám sa. Ty to nevieš, ale ja stojím pod tvojim oknom. Kurník, poď mi zavrieť okno. Dobre, tak ste. No jak sme sa stali idiotmi? A jak dlho sme? No tak ja neviem, povedzte vy. Neviem, ja Green Day počúvam jak dlho už. 5,5 roka, 6. Cca. To je pekne. Vy ako? No hej. No, tak No ty, Paťo, ty jak? Jak dlho? Ja asi okolo 2 roky, tak asi. Ešte neskúsený zajačík. Presne. No a ty, David? Ja som už starý harcovník v tom. To Ja som sa idiotom stal, keď som sa narodil. To je 200 ročia. Hej. Asi tak. A vlastne idiot som doteraz, lebo aj keď hovorím, že škola mi ide, tak ide. Tak poza mňa, ale nie. Vážne, idiotom som sa... tam nie je napísané, že kedy, ale ako ste sa stali idiotmi, tak najprv na túto otázku. Ako dlho? Ako dlho to nikoho nezaujíma. Ale otázka, hej? Prvá otázka, hej, ako ste sa stali idiotmi? Ja som sa idiotom stal tak, že rok predtým, než bol vydaný American Idiot, som Green Day počul kdesi, to bola nejaká... A možno si aj vy, chalani, to si pamätáte, tam boli také, my sme mali satelit a tam chodili stále také nemecké programy a to bola nejaká obdoba Očka alebo MTV, či si také to bolo, Viva sa mi zdá, že sa to volalo. Vy si to No, nepamätáte? môže byť. Pamätáte si to, nie? Ešte aj vy. Hej. V roku 2003 som mal 4 roky, nie. Si čo teraz? 4 roky? Nie, lebo však vtedy to bolo, mal som 4 roky, takže si nepamätám, čo bolo pred 1, 2, 3, 4, 5, 6, počkaj, koľko to je rokov dozadu? 11 rokov to je dozadu? No to je jedno, ale tak počul si už také, že Viva stanica televízna, nie? No jasné. No a vtedy ja som tam prvýkrát počul a išlo tam, čo tam išlo? Waiting, myslím, že tam išiel. A si hovorím, že toto je dobrá kapela, tu si ešte vypočujem niekedy. No a potom ešte dvakrát tak randomne som prepínal iba tie programy a išiel tam Basket Case. No a odvtedy som začal hľadať potom, keď v 2005-2006 začal YouTube, tak už som vyhľadával priamo Green Day a potom prišiel American Idiot a už som bol v prdeli totálne. No ja tiež tak podobne, v podstate som sa dostal ku Holiday
v podstate to išlo samo, ja som to videl na jednom koncerte, čo išiel tiež takde v telke. No a potom vyšiel ten album v 2009, 21st, a tam tiež sa tak to chytilo. Ešte potom Basket Case sa medzi to zapletol, až potom to išlo samou. Takže tak. Patrik, povedz aj ty No niečo pekné. a za mnou to je také všelijaké, no ja som asi tak začal, že ja Green Day som poznal asi už v 7 rokoch, alebo tak, kde som tak videl to tie klipy na MTVčku, alebo tak. No ale potom neskôr mi Peťo mi ju akože ukázal, pár pesniček mi pustil. No a celkom ma to chytilo, že a potom už to išlo samo. No a došlo to až do takého bodu, že si admin jednej z najlepších stránok. Mojej strany. No, presne tak. No vidíš, sme doma. Dobre, takže ideme k ďalšej otázke. Dobre, Paťo, daj ďalšiu otázku, neviem, ktorú si vyberieš. Ďalšia otázka od Andreja. Akým spôsobom ste sa vy dvaja k sebe dostali? Čiže asi ty, David, a ty, Peťo. Dobre, takže budem úprimný. Hľadal som na zoznamke, on hľada jeho a A ja som on tam bol. hľada ju. Je to tak. No. Sme gay. Ty si hovedo. Si také hovedo. Ale nie, teraz fakt, no my sme sa dvaja k sebe dostali tak, že... Ja som hľadal admina. No hej, presne. 150 fanúšikov som mal, alebo 200. No a som hľadal admina, pretože ja som to už nestíhal s Paťom. No a som robil taký quiz s 5 otázkami. Neviem, asi takí 3-4 ľudí, alebo 5 to odpovedali. No a David má plný počet, tak som ho zobral len tak. No, to vydal. Ale vieš čo, mne sa zdá, že prvý, akože, keď som urobil ten quiz, mne sa zdá, že prvý mi napísal Paťo, nie? No ja som mu povedal, že by ti napísal, lebo ja som nemal čas. No, jasne. Presne. To Paťo so mnou prvý komunikoval, že ty si až druhý so mnou začal nejak tam toto. Ja som bol prvý, ja som ti dal námet sa tam dostať. Čo, ty si len vyvesil obrázok tam a ja som na neho reagoval. Bez neho by si tam nebol. No to je pravda, no. Dobre, na ďalšiu otázku. Tak sorry. No dobre, dám takú otázku, ktorá sa mne osobne veľmi páči, lebo je zložitá. Od Barborky. Zažili ste niekedy Green Day naživo? Ak áno, kedy, kde a aké to bolo? Začneme najprv tú prvú časť, hej? Dobre. Tak, zažili ste niekedy? Nie. Ešte nie. Ale chcel by som. Určite. No a Paťo asi tiež neviem o tom, že by bol. Bol si tak kde? No, nie, na Green Day nie. Ty si bol, ne David, v Česku, či kde si bol? No ja som bol, presne si to pamätám, 29.6.2010. To bola najkrajšia noc, najkrajší večer, najkrajší deň v mojom živote. A to beriem do úvahy aj moju stužkovú, aj deň, kedy ma zobrali na výšku, aj všetko. Tak to je pekné, no. Dobre, takže ideme ďalej, hej. Takže... Dočítaj ďalej tú onu. OK, takže aký máme obľúbený album? Začneme Davidom. Aký máš obľúbený album? No ich je viac, ale keď mám povedať jeden obľúbený, tak American Idiot, pretože pri ňom som fakt začal byť idiotom. Ty si bol vždy idiot. Dobre, Paťo? U mňa asi 21st. No lebo je taký Taký meký, nie? proste, do môjho štýlu sa to hodí. Dobre, u mňa to je určite idiot. No a tým sme teraz potvrdili všetky indície tým, že ja s Peťom sme asi najväčší idioti zo všetkých troch adminov. Ja iba keď mám travu. No, Peťo iba taký polovičný, hej, lebo on je mladší odo mňa. Hej, on má 42 a ja mám 21. Dobre, takže... Uber z oboch polovičku. Hej, ne. Dobre, takže ideme ďalej. Obľúbený člen kapely? No, Paťo nech teraz dá. No, move. Asi, no však, neviem, ale ja mám rád asi Trekula, lebo on je bubeník. A ja hrám tiež na bubnoch, takže ho mám rád. Aha, dobre. Tak, ty David? Čo ti poviem, Billy? Lebo môjmu srdiečku je určite Billy najbližšie. Ničkár. Ty si fakt na hovedo. Ale za mňa Billy teda. No a za mňa asi, kto to bude? Asi tiež Billy, ale aj Jason Freesa mám rád.
Ono, u teba to je také zvláštne, lebo ty máš rád Billyho, gitarovým umením, tými solami, ty mi pripomínaš henteho, jak sa volá? Jason White, nie. Hej, Whitea. Ja moc nemám rád Jasona. No, ja viem. Ale z tých asi všetkých členov mi je taký najmenej sympatickejší, keď mám tak povedať. Viem, že ho nemáš rád, ale on dáva fakt dobré sola a ako ty mi ho pripomínaš. A podobá sa na Majka, hej, čiže to je také, chápeš, no. Aj, chápem. Dobre, ideme ďalej, ne? Takže obľúbená pesnička. David? Motherfucker. Letterbomb? Asi Letterbomb. To som fakt nečakal. Dobre, Paťo? Fúha, asi Wake Me Up. Typický slaďak. Hlavne, že obľúbený album 21st, ale dobre. To nevadí. Ale tak chápeš, ten album... Čo? Že ten album je komplexne u neho pojatý, ale pesnička je jedna najlepšia táto. To je blbosť. Dobre, takže o mňa asi každý vie, že mám rád Holiday, alebo to je najlepšia pesnička od Green Day, takže čo k tomu dodať? Že si hovedo. Presne. Aj ten klip je taký hnusný. Mám ho rád. Tak aj my teba. Hej, jasné. Dobre, takže čo vás priviedol ku Green Day? To už bolo, niečo také podobné. To už bolo, aj. Neviem, v podstate kamarát mi raz poslal pesničku, že ako počúvali, no ja som si ju poslal, som tiež počúval, no tak som sa tam dostal k tomu. To je pekné. No hej. No a ty? A vy? No daj, Paťo. No ja som už povedal, to späť. Ja k tomu priniesol môj vycibrený hudobný štýl, takže... Takže Peťo. Hej. A nie, počkaj, však ty si sa ledva ešte narodil a ja som už vtedy začal počúvať Green Day, tak... David. Shut the fuck up. OK, dobre, takže poďme k veci. Čo je s Paťom? On, ako by som to povedal, kosi trávu. No. Aby si ju ty mohol huliť, ne? No však jasné. Dobre, aj ten nás zaujíma, dobre. Nás nezajíma. Či? No mňa zaujíma, lebo ako... No, je to kamarát dobrý. Jasné. Dobre, ďalej. A to potom ešte, ako ste sa stali Green Day fanboys? No to je vlastne to, čo teraz sme hovorili, ne? Aj, tak som sa stal. No, všetci sme sa stali. Pomocou trávy. No iba ty. A kvalitné whisky. Deti, tráva je hnus. Trávu, nie ste trávu, lebo je zelená, je všade veľa, všade na dvore. Mám chuť si nahujiť teraz. A chutí hnusne. Radšej ju dajte zajacom. Nie, to je blbosť. Nebudem hujiť zajacov, keď môžem hujiť seba, nie? Pani Bože, toto je logika. Dobre, a ešte čo tu máme také už? Takto, ale ja mám ešte takú jednu otázku. No. Keď sme hovorili o tých obľúbených pesničkách, mňa napadlo, že počúvate aj niečo iné okrem Green Day? Ako myslím štýl nejaký iný hudobný? Treba z nejakého klasiku, že Beethovena alebo také niečo. O Beethovena ti poviem pravdu, že z tej klasiky, do ktorej pesničky mám rád, lebo som chodil na hudobnú, tam som, vieš, bol na tom napíchaný v podstate. Tam som v kúse toto počúvať, takže teoreticky toto celkom tiež, do ktoré začal z klasiky. Potom mám rád celkom epickú hudbu, vieš, také, čo je napríklad Batmanový bol, alebo také, vieš. Oj, to viem, hej. Beatleový, Pán prstenov, také. No a potom ešte, no okrem, to asi metal, to by som dal k tomu. No a to asi tak všetko. Ešte potom sa mi celkom páčia ktoré westernové pesničky. Také Johnny Cash a také. Čiže aj tebe bol pochutí ten Billyho posledný album trošku, nie? On bol taký westernový country s tou slečnou. Aj, tak ako ja som ho moc nepočúval, hej, on pár pesniček. Ale ja som taký skôr na ten temnejší štýl westernu. Taký iný. Tak. Dobre, no a čo ty, Paťo? No ja klasiku asi... Ale... Nemusíš iba klasiku, ale hoci čo iné. Rap, R&B, alebo čo ja viem. Spamätaj s tým rapom, David, lebo ti fakt ako jedno pripášem už. Ja som to uvedel iba... No ako...
musím sa priznať, že keď som mal asi ešte pred Green Day, ak som začal počúvať Green Day, tak som počúval rap a hip-hop, takže to bol také no. Gay. No vidíš, Peťo. Ale Peťo spravil revolúciu v mojej hudobnej stránke. Typický južan. Ja keď mám za seba povedať, že aké iné štýly, ja počúvam iba to, čo sa mi páči. A to je, myslím, viac než výmluvné, lebo nebudem počúvať to, čo sa mi nepáči. Rap nepočúvam vôbec, skoro vôbec, ale mám rád niekedy, vieš, keď sú nejaké také ťažké dropy, že dubstep a niečo mi, že mi fakt zareže v ušiach. Na swingu si pičol, ne? Sa mi zdá. No, swing počúvam vždy a doteraz. To si bol pekne svetovaný, asi keď si k tomu došiel. Nebol som svetovaný. Toto vieš, komu môžeš hovoriť. Nebol som svetovaný, je to... A však, no, ty vieš, že ja mám rád aj New Orleans, aj všetky tieto takéto veci, takže... No nie, ale Kansas City je najlepšie. Jasne. Ako dobre, mám rád aj Kaliforniu, hej, ale povedzme si, Kansas je najlepší. No to je pravda. No. A zase, vidíte, chalani, toto je dobré, mne sa tie podcasty páčia preto, lebo počas toho, ako sa bavíme, prídem na spustu ďalších otázok, ktoré by možno iba zazneli na stránke, ale sa na nich zabudlo. A teraz ma napadla ďalšia. Výborné. Hovedo. Dobre, iba v rýchlosti. Ľudia sa nás vždy pýtajú, že či sa odhalíme. Čo vy na to? Odhalíte sa v budúcnosti, alebo nie? Záleží, čo chcú vidieť. Každú hlavu, ty. Aha, moju hlavu však ako kľudne, mne to je jedno. Že v budúcnosti by si sa možno aj odhalil ako, hej? Že ako vyzeráš. Mne to je jedno. Paťo? Poď. Mne tiež. No, ja musím povedať, že týmto teraz možno sklamám niektorých fandov, ale nie, pretože rozbieham ešte jeden YouTubeový projekt a tam som sľúbil, že sa neodhalím, takže mňa asi nikdy nebudete vidieť. Hej, určite, kámo, mám toľko fotiek, to si stiahnem z Facebooku teraz a pozri. Hneď vám ho ukážem. Prestaň, no. Ako nie, ja tých ľudí, čo mám na Facebooku, tak im verím a dúfam, že nikdy ma ako neprezradia. Už neskôr. To sa prestaň, to sa týka hlavne teba, Peťo, hej. Albumy, profilové fotky. Ty si fakt hovedo. Ktorú chceš? Toto novú, či toto, čo si mal predtým na dvore? Kašlím na to, ľudia môžu vidieť iba tú sovu, čo tam mám. Lebo to je môj avatar. No to je Štefana. Čo? Prestaň. Čiže asi tak, Peťo s Paťom sa možno ukážu vám niekedy, ale David asi nie. Lebo má svoje zasady. Sa hanbí za seba. To nič, David, to nič. Nie, že sa hanbím, ale chápeš, ja som z vás najkrajší a keby... Ťažko by ste to potom niesli, kebyže všetky faninky z našej stránky by išli po mňa a nie po vás. Aj keď už mám svoje roky, ale mám svoje kvality. Máš 42, povedz, kto by išiel po tebe? Čo mám? 42. Si hovedo, mám 21 a ticho. 42 máš. Ale samozrejme, každý sa cíti na to, koľko má. Jasne, tak. Akože dobre, môže mať aj 42, keď som pekný jak Billy, nie? Nie si. No, Billy je krajší. No, trošku iba. Trošku viac. No dobre, aby sa to tu nezvrtlo už nejak hrubo. Tak ja si myslím, že by sme mohli aj ukončiť podcast, že? Mne je to jedno. Ale dobre pre mňa. Takto, keď sa... Teraz hovorím hlavne k fanúšikom. Ak sa vám tento podcast páčil a chceli by ste možno aj ďalší s nejakými inými témami napríklad, tak rozhodne zanechajte like alebo koment, či už na Facebooku alebo na YouTube. Samozrejme môžete nám na YouTube dať aj odber, nás to stále poteší a hlavne tie komenty by sme od vás chceli, aby sme vedeli, či robíme to, čo robíme dobre, či v tom máme pokračovať a či sa to vôbec oplatí. A ešte by som chcel pripomenúť, že v budúcnosti by som mal v pláne urobiť videá s nejakými faktami o Green Day. Bolo by ich okolo 50. Paťo, ešte aj ty niečo dodaj. Ja by som chcel v budúcnosti, aby sa podaril ten koncert konečne, alebo aspoň tie darčeky pre fanúšikov s našim logom. Áno, oni to ešte nevedia, ty. Joj, to si prezradil teraz dopredu.
Toto bude strih. A vieš čo, Však to si nehovoril v tom videu. Na Halloween. neviem, nepamätám sa. A nebude strih, nechaj to tak. Čiže, a fanúšikovia, jasné, chystáme pre vás aj nejaké tieto veci s našim logom. Dobre, Dobre. takže fakt do systém. Končíme. My vám pekne ďakujeme. Majte sa. Dobre. Čaute.